Mikuláš, aj my tu máme krásne deti. Teda, no. A ja som vám donesol darčeky. Zaslúžia si všetci, že? Idem dole a potom budete ku mne vy. Nebojíte sa? Idete k nemu? Poďte. Choďte a nezabudnite poďakovať. Choďte, dobre. Poďte. Páči. Nie, nechaj, napavaj. A počkaj, ty chceš dva, máš dva, tak máš dva, tak. Dali ste si dva darčeky, tak. Ja sa budem aj sami odchodím teda, hej? Čo poviete? Idem dole a sa odchodíme spolu, hej? Áno. No, teda, ty chceš dva, hej? Jeden, dva, dobre. Anieli mi podať ďalšie. Nech sa páči. Ty máš dva či jeden? Jeden sa dáva, jeden, tak. Nech sa páči. Ha, čarové slovíčko nevie. To je ono, páči sa. Kto ešte nedostal? Môže byť? Môže byť. Ty ešte nedostala, ty? Uj. A ty ešte, hej? Čo je? Ona ma ťahne, hej? Vy, ale že ma ťahne. Ideme sa odfotiť dole? Ideme sa odfotiť. A môžeme, Mikuláš môže byť hore, ale Nie, my nie, dole. V tom voze je čo? nebezpečné. Poď dolu. Mikuláš, poď dolu. Poďte, Mikuláš. Poď dolu, Mikuláš. Detko Mikuláš, aj čerty. Ale joho, aby som ma nespadol. Bacha, bacha. Čerti. Bacha, keď padne, tam ma budete dvíhať, hej? Ja som starý dosť. Tak čo? Ten ho nemá, že? To je opravdivý Mikuláš. Ahojte. Poďte. Páne, za nami, dobre. Tak. Čerti, tu som, hýbajte. Pekne hýbaš to dopredu. Jo, vás priadný vexlak, že? Ujo Mikuláš, ale na nás. Teda. Ujo Mikuláš, sír. Sír. Čečina. Krásne, dobre. Sír. Viete sa, deti? Teda, no. Ažina. Do toho sa má díva manželky, do každého jedno oko, nie? Do toho sa mám dívať. Ale akí sú poslušní, keď máte čertov, Ujo Mikuláš. Dobre. Tomátom, že? No. Není naše deti. Ešte? No čo čerti, čo ideme robiť? Ideme deti naháňať teraz, či nie? Pomaľovať. Poďte si pre balíčky, vymajte ešte. Dobrý. Mikuláš, a tuto si zabudol. Nezabudol, oni ho zabudli, ty súdeš. No poďte sem, Lukinko. Sa páči? Nie je čarové slovičko. Páči sa. Dobre, necháte si whisky. Dobre. Fajnovo. Dobre, deti, ahojte. Čo povieme? Odchádzam. A o rok prídi zás. Áno. Majte sa. Vidíš, aký má voľko si mu mala podať, povedz mu, není sneh, tak musím ísť na voľko. Dobre, moje. Nemôžeš školníka hláskať, veselý nebo. Nebudem sa tak spáliť z neho. Vidíš, ako z neho dymí? Povedz si, ďakujeme a dovidenia. Ahojte, ahoj. Tak si kľúčik si nechaj.